Takže vítajte pri tomto videu. V tomto videu to teda bude o axolotoch, ako ste si viacerí písali, že by ste takéto videá ešte chceli. Samozrejme, mám ich ešte veľa v pláne, ale teda toto je také skôr spontánne video. A niektorí z vás vedia teda, že mám dvoch axolotov, jednu samičku, jedného samčeka. A tí, ktorí ma fakt pravidelne sledujú, tak viete, že samček je teda bol menší, mladší a preto som ich musela mať oddelených v dvoch akváriách, keďže rozdielne veľkosti axolotov spolu byť nemôžu. No každopádne, samček už trochu dorastol, už by som povedala, že už sa takmer rovná aj tej samičke, aj keď je predsa len ešte o niečo menší, preto mám z toho trošku strach a idem ich spájať do jedného akvária. Vybrala som odtiaľ aj samičku, aby tam teda obidva boli naraz, aby tá samička nemala pocit, že to je jej teritorium, aj keď tieto zvieratá nie sú až také teritoriálne, ale teda nechcela som nič nechať na náhodu. No a pôjdeme ich tam teda vložiť, tak držte palce. Tak pomaličky to vkladám, aby nedostal šok. Tá voda je predsa trošku studenšia v tomto akváriu. Dobre, vyzerá, že OK. Takže vypúšťame. Kto by teda nevedela, že je na tomto kanále nový alebo tak, tak toto je teda samček žiabrík. Sa volá. Nechám ho trochu zorientovať sa. Ja sa práve bojím, že tá samička, aby ho nenapadla, lebo je, tá samička je väčšia. Trošku. Ona nie je ani dlhšia, ale ona je mohutnejšia, ale hádam, to bude fajn. Jej. No. Takže to vyzerá tak, že axoloty sú absolútne v pohode, keď sú spolu, čo mám obrovskú radosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, komentár, ak by ste chceli ďalšie videá s axolotmi. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!